Takže ja vás tu vítam pri mojom prvom videu a môžete tu vidieť moju dedinu, som Town Hall 2 a teším sa, keď budem mať Town Hall 3. Budem mať bomby, mortár, ďalšie elixir kolektor, gold mine a steny. Teraz vám predstavím, ako sa volajú tieto veci, ktoré sú okolo. To je kanon, gold mine, elixir collector, elixir storage, army camp, barracks, archer tower a gold storage. No. A dneska budem útočiť, len musím čakať, kedy sa začítajú vojaci. Mám si barbarianov. A 20 archery. Zatiaľ čo niečo vám poviem o mne, mám rád šport, napríklad futbal, floorball, basketbal, či basketbal nie, ping-pong a poviem vám, že moje obľúbené jedlo, hranolky s kečupom a viac k tomu môžeme povedať. A zatiaľ, kým sa mi načítajú vojaci, tak ukážem vám, ako som útočil na každého, čo som na každého útočil dneska, včera. To som upravil na max. Ako vidíte, začal som mu zničiť kanon, potom som mu chcel zničiť archer tower a kanon zas. A najdôležitejšie je zničiť Town Hall. Keby bol tu dole a tuto by boli samé veci, kanóny okolo Town Hall nebolo nič, tak zničíte Town Hall. Town Hall je najdôležitejší. A keď zničíte Town Hall, získate jednu hviezdu. No ako ste vedeli, zničil som ho na max, dostal som 30 pohárov a ukážem vám ešte do keľu. Ukážem vám ďalší útok. Ukážem vám ďalší útok včera. Tuto. A tu som mu tiež začal ničiť kanón. Takže vždycky začnem útočiť, kde sú zbrane. Zbranie je tiež dôležité zničiť, lebo niečo zničia. Keby bol kanón na sedmičke, by zničil všetky archerky a barbarianov. No, zničil som ho tiež na 100%.
A ešte vám niečo, zabudol som ešte niečo povedať. Toto je klan Castle, aby si mohli ísť do klubu, vytvoriť svoj vlastný klan. A táto loď je na to, keď budeš Town Hall 3, pôjdeš na ľavú stranu po vode. Teraz môžeš postaviť svoju novú dedinu. A nemáš takýto jeden kanón, ale dva. Spojené dva kanóny. Zatiaľ idem v tieto stromy, aby som získal gemy alebo niečo. Som nezískal koník. Keď som mal tento tablet je môj nový, lebo keď som hral Clash of Clans na tom druhom tablete, bol som Town Hall 7, ale som ho rozbil. Ešte som zabudol niečo povedať, ešte som 8-ak. A už neviem, čo mám k tomu povedať. Ešte tuto mám predstaviť, toto sú spely, toto je na život, to je rage, freeze na zabrazovanie, poison spell, to asi ak poznáte Clash Royale, tak viete na čo to je, Resting Spell, neviem na čo je, Healing Spell, je toto potom, a Lighting, to je blesk, Healing Spell, to je život, toto je Jump Spell, že keď budú vojaci, tak kliknite tuto na stenu, tak ju preskočia všetci vojaci. A keď si clan chestu opravím, dám za to 10 000, tak pôjdem do klanu Čechoslováci, kde je líder Hans. A keď budem mať 40 000, tak si vytvorím svoj vlastný klan. Troška na ňom popracujem. A dneska si možno dám aj Town Hall 3. Vidíte, môžem vyskanovať veci, som vám vravel. A najviac sa teším na mortár, steny, a gold mine a gold kolektor. Vojaci ešte nie sú. Ešte musíme čakať 8 minút. Nie 8 minút, bože, to sa tuní. Ešte musíme čakať dosť veľa, 4 minúty. Zatiaľ by som vám porozprával, ani neviem o čom. Sa to pozberám tieto. Ale ak chcete, ukážem vám dobré klany. Toto je, ako môžete vidieť, najlepší klan. Ak neviete, na čo je toto, to je var. To znamená otočíte proti druhému klanu a keď vyhráte, tak získavate viac týchto bodov. No. A mne sa nechce čakať, ja idem utočiť. No a ešte tých 6 vyčkám, no. Dobre. Ešte tu... Čo by som mal pozbierať?
No, ešte vám ukážem môj ešte jeden útok. Ten som vám ešte neukazoval. A tutok som tiež mu zničil prvo. Začal som tam, potom som mu zničil kanon. Vždycky začnem kanonovou, ako som vám dával. A o veci Archer Tower, napríklad keď som Town Hall, tak by som zničil, sa snažil zničiť Mortar, Ganon, Archer Tower, tak by tam mal Teslu. Hlavne si musím dávať pozor na tie bomby. Ale poviem vám, tento tu je trocha idiot. Lebo kto by si dával toľko malo veci a je Town Hall 4 alebo 5. Pozrite sa, ja som Town Hall 2, koľko mám vecí. Idiot. A ešte jeden vojak. A keď doutočím, končím už. Lebo chcem natočiť aj iné videá. Aj ak poznáte Shadow Fight 2, to je moja obľúbená hra z Clash of Clans. Natočím aj dneska aj crafting, to je ako Minecraft, ale sa to inak volá. Dozviete sa. No idem útočiť. No. No tak tento je dobrý nuba. Začnem mu zničiť, zase zbrane mu zničím. Zničím Archer Tower, Canon. Ak som mu dal, začnem vystúne. Teraz idem na Elixir. Peniaze hlavne. Veľa, 3000, dobre. Je to má Town Hall 3. Town Hall zničený. Vidíte? Zničil som Town Hall a získal som druhú hviezdu. Teraz zničím baraky. Teraz Elixir Collect. No, získal som gold 3429 a elixir 2488 a pohárov 26. Ak ste mohli vidieť, každého som zatiaľ rozdieloval na 100%. Už musím končiť a už sa tiež keď natočím druhé video. Tak ahojte.